píše bez jediného slova. Odhaľuje jeho sny, túžby, bolesti a radosti a zároveň nás pozýva na cestu objavovania a spoznávania skrytých hĺbok ľudskej existencie. Vážené dámy, vážení páni, milí priaznivci výtvarného umenia, srdečne vás vítam na vernisáži Helenky Hedencovej, členky štúdia neprofesionálnych výtvarníkov pri Kysuckom kultúrnom stredisku v Čadci. Dnešná autorská výstava je nielen prezentáciou tvorby a umenia autorky, ale aj oslavou jej pekného životného jubilea, ktoré oslávila v máji tohto roka. Skôr však, ako vstúpime do sveta farieb a emócií Helenky Hedincovej, nechajme sa uniesť krásou kysuckých ľudových piesní v podaní folklórnej skupiny Turzolanka. Co to za dievčatko, co to vandrovalo? Vychádza z radosti, z vnútornej potreby a vášne vyjadriť sa, bez ohľadu na očakávania či komerčný úspech. Helenka Hedincová patrí medzi nich a my vám aspoň stručne približíme jej osobnosť. Nech sa páči, pani Ligocká. Helenka Hedincová sa narodila 25. mája 1954 v Turzovke, kde absolvovala základnú a strednú školu. Po stredoškolskom štúdiu pokračovala na Pedagogickej fakulte Univerzity Komenského v Trnave. Po úspešnom absolvovaní vysokoškolského štúdia začala svoju pedagogickú kariéru v Korni a neskôr sa vrátila do rodnej Turzovky. Celý svoj pracovný život zasvetila vzdelávaniu žiakov. Po odchode do dôchodku sa Helenka začala venovať svojim záľubám, medzi ktoré patrí aj výtvarná tvorba. Obľúbila si najmä techniku enkaustiky, malby voskom, ktorej stále experimentuje a hľadá nové možnosti. Jej tvorba je pre ňu nielen relaxom, ale aj spôsobom, ako vyjadriť svoje vnútorné pocity a myšlienky. Popri umení sa so svojím manželom aktívne venuje turistike, cestovaniu a najmä svojim trom vnúčatám. Helenka je členkou štúdia neprofesionálnych výtvarníkov pri Kysuckom kultúrnom stredisku v Čadci. V máji 2024 oslavila významné životné jubileum a zároveň 7 rokov aktívnej tvorivej činnosti v oblasti neprofesionálneho umenia. Od detstva mala Helenka blízko k umeniu. Rada kreslila a počas vysokoškolského štúdia mala možnosť učiť sa od vynikajúcich maliarov, ako bol pán Hološka.
Po dlhšej prestávke, spôsobenej rodinnými a pracovnými povinnosťami, sa k výtvarnej tvorbe vrátila v roku 2018. Inšpirovala ju k tomu skúsenosť z Púte na Morave, kde si vyskúšala enkaustiku a odvtedy sa jej venuje intenzívne. Tvorí spontánne, niekedy z hodiny na hodinu, inokedy si dáva prestávky závisle od rodinných povinností. Najčastejšie maluje popoludní alebo večer, no niekedy až do rána. Maľovanie je pre ňu spôsobom, ako si oddychnúť a vyčistiť myseľ. V jej tvorbe dominuje príroda, často maluje krajinky, jazierka a skaly, no nevyhýba sa ani iným témam a technikám. Rada experimentuje a hľadá nové kombinácie farieb a médií. Najradšej má teplé a svieže farby, ktoré často kombinuje s rôznymi farebnými odtieňmi. Diela, z ktorých má najväčšiu radosť a považuje ich za najvydarenejšie, sú Kamenné mesto a prírodné scenérie ako Leto v horách a Jazierko s rastlinkami. Helenka čerpa inšpiráciu z rôznych zdrojov. Významný vplyv na ňu mala pani Batičová Bieliková, ktorá poskytovala hodiny cez internet. Inšpiruje sa aj knihami o enkaustike a krásnymi prácami na platforme Saša. Helenka Hedincová je príkladom toho, že vášeň pre umenie môže človeka sprevádzať celý život. Jej obrazy tešia nielen ju, ale aj ľudí okolo nej, prinášajúc im radosť a spokojnosť. Tvoriť znamená otvoriť dvere svojej mysle a pustiť do sveta svoje srdce. Nahliadnime teda spoločne do tvorby na autorky, a to prostredníctvom slov akademického maliara Pavla Mušku. Som takmer každý rok sa stretnem s dielami pani Hedincovej, pretože existuje taká súťaž Výtvarné spektrum, kde všetci výtvarníci z nášho regiónu dávajú svoje diela, ktoré najnovšie vytvorili. Tie sa hodnotia, je to postupová súťaž, idú na kraj a potom idú na celoslovenskú prehliadku. Takže už dlhé roky, odkedy vlastne pani Hedincová tvorí a odkedy som vlastne ja tu na Kysuciach, mávali sme, alebo možno, že aj v budúcnosti budeme mať v týchto priestoroch vždy krajskú prehliadku. To je prehliadka diel, ktoré postupili z regiónov, ako sú Orava, Liptov, Horné Považie, Kysuce a Turiec, Žilinský kraj. Takéto súťaže robia všetky kraje a potom je celoslovenská súťaž. V týchto dňoch náš kraj vystavuje ocenených a tí, ktorí postupia na celoslovenskú súťaž v Čaci, v Mestskom dome v galérii Čaca. A ja vždy, keď idem na výstavu, tak sa ma vždy zmocní také napätie z očakávania, že či budem sklamaný, alebo budem potešený. Mám tú výhodu, mám skúsenosť, mám v tom vzdelanie, pri všetkej skromnosti veciam rozumiem a hlavne viem vystihnúť, o čo vystavujúcemu autorovi ide. Takí ako sme my, sú to takí špecialisti, patrí medzi nich výtvarní teoretici, historici umenia a tvoriví umelci. Neprofesionáli, tvoriví umelci, patria k nim takisto. No a na druhej strane sú všetci ostatní, nazvime ich verejnosť, laická verejnosť v smere výtvarného umenia. Ale práve táto verejnosť to sú hlavní návštevníci, pre ktorých sa robia výstavy. Odborníci sa k tým dielam majú možnosť dostať či už návštevov ateliérov alebo na tých rôznych súťažiach, ale verejnosť sa s výtvarnými dielami má možnosť stretnúť len na výstavách. Žiaľ, tam zavítá občas,
zväčša, keď sa im v televízii nejaká dobrá propagácia urobí, prípadne sa povie o tom autorovi nejaká perlička, alebo keď je to umelec z rodiny, alebo z nášho mesta. Nie je tajomstvom, že na výstavy výtvarného umenia chodí čoraz menej a menej návštevníkov. Stačilo by urobiť prieskum, aby tí návštevníci alebo ľudia na ulici povedali, prečo nechodí na výstavy. Teraz spomeniem len taký jedných z dôvodov, ktoré najčastejšie ako odpovedia. Nevedel som, nedostal som pozvánku, nevedel som, či tam môžem ísť. No a na záver, aj tak tomu nerozumiem. Picassovi tiež nerozumeli obrazy. A on povedal, že čínština existuje, také neviete po čínsky. Neučili ste sa, neviete. A presne tak to je aj s výtvarným umením. Na obrazoch sú znázornené tvary, znaky, symboly, figúry. Všetko posplietané farebnými plochami, líniami. Pre tých, čo sa výtvarné umenie tak ako čínštinu neučili, obrazom nerozumejú. Nič im nehovoria, nevedia, ako sa na ne pozerať, aby v nich vyvolali emóciu. No a preto ich návštevy nelákajú. A k tomu pribudnú aj dnes popierané skutočné hodnoty dobra, keď sa láska mení na sex, humor na vulgárnosť. Nie sa čomu diviť, že záujem učiť sa výtvarnému umeniu takmer mizne. Výstava, celá expozícia obrazov pani Jedincovej je príkladom toho, akou cestou by sa mal záujemca o výtvarné umenie uberať. Jubilejné výstavy sa tak koncipujú, že sa návštevník informuje o autorových začiatkoch, o jeho inšpiráciách, o vzoroch, o jeho ceste, ktorou prechádza, až po diela, ktoré tvorí v súčasnosti. Aj na tejto výstave vidíme diela, ktorým postupne musí rozumieť každý. To sú tie počiatočné diela, začiatky, ako písmená abecede, ktorý, ak chce niekto skladať slova, musí sa ich naučiť naspamäť. Aj odpredu, aj odzadu. Až potom môže skladať slova, potom môže skladať vety a mnoho viet človek napíše, mnoho viet človek prečíta. A je tu ešte taká jedna, ďalšia potreba porozumieť. Poznať písmenka, vedieť slova, napísať vetu, možno nejaký odkaz niekomu, ale napísať odkaz, povedzme list rodičom, alebo list svojej milej, alebo list občanom mesta, alebo list občanom národu. To už je tá vyššia hodnota, ktorú sa človek môže mať na ňu talent, môže mať odvahu, ale keď nepozná tie písmenka a keď nevie, čo tie písmenka človekom urobia, nedokáže to. Všetko to postupuje od jednoduchosti, k zložitosti, od reálnosti k abstrakcii. Presne taká je aj postupnosť vo výtvarnom umení aj na obrazoch pani Jedincovej. Aby návštevník pochopil veľké kompozície, ako sú diela z súčasnosti, musí vedieť, čo im predchádzalo, že to nevzniklo zo dňa na deň, že je to dlhá cesta. A
na to, aby sme povedali, že toto je tá cesta, toto je jej tvorba, musíme vidieť jej prvé kroky, jej začiatky a potom evidovať celú cestu. To nás presvedčí, že tú cestu našla sama, že ju nikomu neukradla, neodkopírovala, ako sa to dnes často stáva. Hodiny, dni, mesiace tvorivej tvorby je na výsledku tvorby vždy vidieť. Každé nové dielo by nás malo o tom presvedčať. Výtvarnička pani Hedensová patrí medzi tých výtvarníkov, ktorú zaraďujem k zoznamu Sme tu doma. Pre tých, ktorí nevedia, o čom hovorím, v roku 2018 bola v Čadci výstava pod názvom Sme tu doma. Bola to prvá výstava na Kysuciach. Určite budeme aj pokračovanie. Ide o najlepších profesionálnych výtvarníkov v Kysuc, kde som dostal tú čest podľa tých mojich dlhoročných skúseností vytvoriť zoznam výtvarných umelcov, ktorí na tej prvej časti vystavoval. Takže keď budem robiť tú ďalšiu časť, Sme tu doma, určite to bude zaradená aj pani Hedincová. Záverom ešte jedna veda. Nech výstava pani Helenky Hedincovej je pre verejnosť podnetom k tomu, že výtvarnému umeniu sa dá rozumieť a jej diela sú cestou, ktorá pomôže rozumieť mnohým smerom, cestám, cestičkám výtvarného umenia. Ďakujem pani Hedincovej za jej trpezlivosť pri jej poslaní, ktorá je pre ňu hrou a vyznaním zároveň. Asi nič nepoteší výtvarníka viac ako to, keď jeho obraz je zjavný čo najväčší počet ľudí a ja verím, že táto výstava bude navštevovaná aj vďaka tomu, že sa nachádza v takýchto krásnych priestoroch mesta Turzovka a že tu prídu nielen návštevníci, ale aj napríklad žiaci zo základných škôl. A práve mesto Turzovka zohráva v umeleckom živote Helenky Hedincovej významnú úlohu. V roku 2018 po prvýkrát vystavovala svoje obrazy a následne sa začala aktívne zapájať do sveta neprofesionálnej výtvarnej tvorby. Je pre nás potešením, že medzi nami dnes môžeme privítať preto aj zástupcov mesta Turzovky, a to pani Vieru Belkovú, zástupkyňu primátora mesta Turzovka, ktorá prichádza so svojím pozdravom. Nech sa vám páči. Ďakujem pekne za slovo, vážená pani autorka tejto vernisáže, vážená pani riaditeľka Kysuckého kultúrneho strediska, milí hostia, drahí priatelia. Dovoľte mi, aby som vám v mene vedenia mesta odovzdala pozdrav a zároveň poďakovanie pre našu autorku výstavy, pani magistru Helenku Hedincovú. Teší ma, že táto výstava sa koná v našich priestoroch, v našom kultúrnom dome a verím, že to nie je posledná výstava, že je to v podstate, ako sme počuli, druhá výstava. Ďakujem vám za všetko. Ďakujem vám za to, že ako rodáčka nášho mesta ste sa rozhodla túto výstavu urobiť v našich priestoroch. Ale ďakujem vám aj za to, že veľa zo svojho daru, nadania, umenia, svojho talentu ste odovzdala našim deťom na hodinách výtvarnej výchovy a možno ste mnohých aj nadchla a priviedla k tomu, aby sa z nich stali maliari. Zároveň som sa aj dozvedela, že ste tento rok oslavila významné životné jubileum. Pri tejto príležitosti vám prajem
veľmi veľa, veľa, a ešte by som veľa povedala, veľa zdravia. Prajem vám veľa šťastia, veľa pokoja a do ďalšieho života ešte veľa dobrých nápadov, veľa myšlienok, aby ste svoj talent naďalej rozvíjala a aby sme sa na takýchto krásnych výstavách mohli stretávať ďalej. Ďakujem vám aj za to, že ste otvorila výstavu a dala ste jej krásny názov Môj farebný svet. A ďakujem vám za to, že sme sa cez túto výstavu mohli stretnúť aj s vašim vnútrom. Veľmi pekne ďakujem. Niekoľkokrát zúčastnila regionálnych a krajských súťaží neprofesionálnej výtvarnej tvorby, na ktorých získala viacero ocenení. Svoju tvorbu prezentovala prevažne na Kysuciach v rámci autorských a kolektívnych výstav. No a dnes to už zaznelo niekoľkokrát. Výstava autorská nie je len prezentáciou tvorby autorky, ale i oslavou jej životného jubilea. A ja preto poprosím pani Hedencovú, aby pristúpila ku mne. Pani Hedencová, dovolte mi, aby som vám ja v mene Kysuckého kultúrneho srediska Čaci poďakovala za váš prínos v oblasti neprofesionálneho umenia, ktoré je dôležitou súčasťou našej kultúry. My sme nesmierne radi, že môžeme s vami spolupracovať a prajeme vám, aby tá vaša tvorivosť ostala i naďalej neochvejná. Nech vaše obrazy prinášajú radosť nielen vám, ale i nám ostatným a nech obohacujú náš svet. Srdečne vám blahoželáme. Ďakujem veľmi pekne. Páči, ja vám to podržím pár slov a môžete. No. Som veľmi potešená, že ste prijali pozvanie na túto moju vernisáž. Stále ako sa cítim ako len začínajúci maliar, pretože naozaj to trvá trošku dlhšie, kým človek si utvrdí, zautomatizuje a vlastne nájde tie svoje ciele, techniku a priateľov, ktorí ho podporia, či je to rodina alebo kamarátky. Takže je to príjemné a pre všetkých si myslím, že aj keď to nie je také úplne 100%, ale toho človeka treba podporiť. Ja som tu podporu našla aj doma. Chcem poďakovať mojej rodine, hlavne môjmu manželovi a deťom, ktorí teda pochopili, že naozaj sa chcem tomu venovať a podporujú ma vždy pri každej tejto činnosti, pomôžu, poradia. Takže naozaj je to pre mňa vzácne. Zároveň chcem poďakovať pani riaditeľke, pánovi Muškovi, aj Ľubke, že som dostala tú možnosť a Vladkovi Šufliarskému, ktorý vlastne ma dotiahol do tohto spolu. Nie, že dotiahol, samozrejme, že som chcela ísť, ale mi dal tú šancu, že teda môžem to skúsiť, ak to nepôjde. No a tak trápila som sa aj ako každý začínajúci človek. Je to krásne a hovorím, že som mohla začať sa venovať už teda úplne na dôchodku, kde toho času hovoria všetci, že je veľa, ale ja hovorím, že ho je málo. No a chcela by som teda poďakovať vám všetkým,
mojim kamarátkam zo zboru Turzovanka a všetkým za to, že ste prijali toto moje pozvanie a rada by som vás pozvala na malé občerstvenie a aby ste si ešte užili príjemný dnešný deň. Ďakujem všetkým. Obraz je vraj pieseň bez slov. V programe je dnešnej vernisáže. Máme však aj piesne so slovami. No a opäť vám ich zaspievajú členky folklórnej skupiny. No a tie krásne hlasy, ktoré zneli v úvode, patria Helenke Kulierovej, Milke Kobolkovej, Elke Šinalovej, Marienke Gierkovej, Milke Čeriencovej a Janke Kianicovej. Ja ešte prezradím, že Helenka je naša členka folklórnej skupiny. My vieme. Keď som išla do Linu, otvorila som malinu a z malinový srdček príči do nás Janíček. A z malinový srdček príči do nás autorky a mesta Turzovka si vás dovolujeme pozvať na malé občerstvenie, aby ste si pozreli vystavené obrazy a na diskusiu. Prajeme vám ešte príjemný podvečer. Ešte by som v tom akomsi takom pomikove, aby som nezabudla aj vlastne zástupcovi, pani zástupkyni, pána primátora poďakovať, že si našla tiež v tom svojom veľkom zanepráznený čas, že prijala pozvanie a prišla medzi nás. Ďakujem. Všetkého pevného zdravia, aký prajeme. A aby si naďalej s nami spievala. Ďakujem. Ďakujem. Helenka, toto ešte môj život a budúč. Helenka, ešte toto, máš taký malý príspevok a inšpiráciu na ten tvoj farebný svet. Ďakujem. Ďakujem.